Vlog z Turecka. Takže ako ste počuli, išli sme do Turecka lietadlom na letisko Antalya a odtiaľ sme išli hodinu asi tak autobusom do Side, ale neboli sme v priamom centre Side. Tieto hotely mali toho istého majiteľa, čiže boli to Defne Star, Defne Defnem, Defne Anna a hotel Side Star Elegance. My sme mali hotel Defne Star, tuto môžete vidieť, aký je nádherný, úžasný. Bola tam recepcia a takéto úplne super sedačky. Vnútri bola ubytovacia časť, bolo to divne rozdelené, môžete vidieť. A tu sme mali my vchod a tam je more. Bolo tam veľa poschodí a toto je naša izba. Prepáčte tí, ktorí ste hladní, ale toto bola naša jedáleň. Tu boli šaláty, ňam ňam ňam. Tu zase boli koláče, vyzerajú strašne super. Pri bazéne sme mali takýto čapovací pultík, ten bol akože mega. Aj takýto bar. A tu je bazén. A bol dosť veľký akože. Videli ste niekedy na palmách tieto ich očka? Strašne často tam lietali tieto veci. Neviem, ako sa to volá. A tu bolo more. Že je krásne. Wow. Milujem. Chýbaš mi. Do centra sme išli dolmušami. Inak dolmuš stál euro na osobu, ako super podľa mňa. Potom nás dolmuž vyhodil, my sme išli hore, ešte tak minútu. A takéto pamiatky tam boli, akože veľmi pekné, tak som ich natočila. Tu bolo divadlo, ako bývalé. A tu priame centro. Wow, veľa ľudí. V tom centre sa dalo nakupovať a kúpila som si tam veľa vecí, preto som zahrnula do tohto videa aj haul. Majú tam zlú dopravu, ako niekedy som videla asi 5 aut vedľa seba, to je strašne proste. V centre Side som si pokúpovala veci, ako tento náramok, aj tento druhý, fialový, potom náhrdelník zelený a druhý náhrdelník. Oblečenie som si kúpila len kvôli tomu, že sa mi to zapáčilo a nie kvôli značke. Je to náhoda, že je to všetko Nike. Čiže som si kúpila tieto gate, potom topík a jedno tričko, ktoré ste videli. A kúpila som si takéto topánky. To je všetko z dnešného vlogu. Dúfam, že sa ti páčil a uvidíme sa niekedy inokedy. Bye! Kúkaj na tú mačku.